Ďakujem veľmi pekne. Želám vám príjemný dobrý večer, či dobré popoludne, alebo dobré neskoré popoludne, alebo skorý večer. A ďakujem teda veľmi pekne za pozvanie prednášať túto v planetáriu v Brne. Ja sa priznám, nie je to poprvýkrát, že teda Brno sa mi úžasne páči, lebo ja som tu vlastne prežil svoje mládi. Ak už dnešná mládež nevie, tak voľa, kedy sa chodilo na vojenskú prezenčnú službu. V mojom prípade to bolo v roku 1961 až 1963 a svoje tie mladé letá som strávil prvé 3 mesiace, teda vlastne celých 26 mesiacov som to strávil tu v Brne v Řečkoviciach a prvé 3 mesiace v Holubiciach. Tak viete si predstaviť, ako sa človek vracia rád na tie miesta, teda, kde už raz pôsobil, a myslím, že aj toto nie je moja prvá prednáška tuto v Brne pre verejnosť. Ako povedala pani Irenka, tá prednáška by mala také dva obsahy, diametrálne odlišne. V tej prvej časti by som teda rozprával o dynamickom slnku. To dynamické slnko, pretože ja vlastne budem hovoriť o slnku, ale pokúsim sa v maximálnej možnej miere prezentovať, ako tá dynamika na slnku vyzerá. A tá druhá časť prednášky, teda tá nie je povinná, ale myslím, že by mohla byť veľmi zaujímavá. Ja som bol na úplnom zatmení slnka tohoto roku v Nigérii. Je to druhý najchudobnejší štát na svete a síce obyčajnou amatérskou kamerou video som nakrútil nejaké zábery a možno, že sa vám budú aj skrátka páčiť. Viem, že tá druhá časť teda bude mať 40 minút. Koľko mi zaberie tá prvá časť, to teda neviem. O tých zatmeniach slnkách, to ste už počuli od profesora Druckmillera, keď uvádzal vernisáž svojej výstavy o tom, čo je slnečná korona a tak ďalej. Ja teda pôjdem k tej prvej časti a budeme teda rozprávať o slnku a na pomoc, aby tá dynamika teda bola veľmi dokonalá, som si zobral hlavne ukážky z kozmickej sondy SOHO, ktorá teda nám dokonale mapuje slnko od roku 1995 či 96 a vlastne tam sme sa najviac dozvedeli o dynamike slnka ako takej. Ináč, ak by sme chceli rozprávať o dynamike slnka vo všeobecnosti, tak teda vieme, že ten časový rozsah je úžasne široký, povedzme od zlomkov sekúnd pri termojadrových reakciách v jadre slnka až povedzme po vývoj slnka od zrodu z medzihviezdnej hmoty po jeho zánik, čo teda sa odhaduje, že by to mohlo trvať približne asi niekoľko miliárd rokov. Nechcem teraz povedať presne koľko, pretože vieme, že vek slnka dneska je 4,5 miliardy rokov. Približne teda, a že slnko takým tempom, ako svieti teraz, teda by malo svietiť potom ešte ďalej, ďalších 5 až 8 miliard rokov, a teda potom začnú tam prebiehať rôzne ďalšie veľké dynamické zmeny, čo samozrejme my už teda nebudeme môcť vidieť. A to slnko teda skončí ako biely trpaslík niekedy v tom období za nejakých ďalších 5 miliard rokov. Takže tu nám teda prichádza slniečko ako také. Tu sa na slnko dívame v extrémne ultrafialovej oblasti spektra. Sa skúsim len zorientovať ešte s laserovým ukazovatkom. A myslím si, že takou prvou dynamikou slnka, ktorá teraz sa pozorovala už priamo človekom na Zemi, tak bola to vlastne rotácia slnka, ktorá sa získala v roku asi 1610 až 1612, keď Scheiner na základe pozorovania slnečných škvrn určil, že naše slnko rotuje. Rotuje s rýchlosťou 27,5 dňa na rovníku, to znamená, že v stredných heliografických šírkach, kdežto v tých vyšších heliografických šírkach smerom k pólom, či k severnému, alebo k južnému teda, to slnko rotuje pomalšie, s rýchlosťou tak asi 30 až 32 dní. Toto je, hovorím, tá ukážka tej rotácie samotného slnka. My teda hneď na úvod musím teda povedať, že slnko v ultrafialovej a v extrémne ultrafialovej oblasti spektra, po prípade v rentgenovej oblasti spektra nevidíme, pretože povrch slnka je tmavý, pretože povrchová teplota slnka je 6000 Kelvin a v týchto vlnových oblastiach to slniečko nám už nesvieti a vlastne všetko, čo tu vidíme svietiť, je korona, to znamená tá oblasť slnka alebo najvrchnejšia časť slnečnej atmosféry, ktorá vlastne zasahuje od slnka až do oblasti našej Zeme vo forme tzv. Slnečného vetra. Môžeme teda hneď povedať na úvod, že teplota slnečnej koróny je vlastne 1 až 5 miliónov Kelvina a najlepšie a najdokonalejšie teda viditeľná slnečná koróna počas úplných zatmení slnka mesiacom, čo je teda veľmi zriedkavý jav, ako teda viete.
že jedno úplné zatmenie slnka prípadne na to isté miesto zemského povrchu približne raz za 400 rokov, presnejšie raz za 360 rokov. Je to samozrejme nie je pravda, lebo to je štatistika, sú miesta na zemskom povrchu, napríklad Angola, alebo časť Angoly mala zatmenie slnka v roku 2001 aj v roku 2002, zasú zase povedzme oblasti na zemskom povrchu, keď to zatmenie slnka teda, to je veľmi zriedkavé. V tých našich zemepisných miestach to posledné úplné zatmenie slnka malo byť pozorované v roku 1842, 7. či 8. júla, to ďalšie bude až 7. oktobra v roku 2135. Tuším, že na jednom z tých plakátov, ktoré profesor Drückner ukazuje, tu je to aj napísané, že kedy u nás bude pozorovateľné úplné zatmenie slnka mesiacom. Dovtedy samozrejme budeme sa musieť spokojiť s tým, že zatmenia slnka neuvidíme a teda budeme musieť niekde na zatmenie slnka cestovať. Najbližšie to bude až 1. augusta v roku 2008. Áno, na budúci roku 2017, v roku 2008. A to úplné zatmenie slnka bude viditeľné od Grónska cez skoro severný pól, potom to pôjde po ruskej časti Sibíry a bude to končiť niekde pri západe slnka v Mongolsku a v Číne. Možno si na začiatku poviete teda, prečo slnko, alebo teda prečo ja rozprávam o slnku, alebo prečo astronómovia sa tak veľmi intenzívne zaujímajú o slnko. No tak myslím si, že ten dôvod je úplne jednoduchý, pretože ako viete, slnko je naša najbližšia hviezda. Je to centrálne teleso slnečnej sústavy, ktoré svojou gravitáciou a elektromagnetickým žiarením ovplyvňuje všetko dianie v našej slnečnej sústave, či to si chceme priznať alebo nie. Slnko, tým pádom, že je najbližšia hviezda, tak je určitým štandardom aj pre hviezdy, napríklad vo svietivosti, hmotnosti, v chemickom zložení a podobne. To znamená, všetko, čo nemá taký štandard ako slnko, tak hovoríme, že má potom svoje určité peculiarity. Slnko, tým pádom, že ovplyvňuje život na Zemi, tak teda, alebo takto výskum slnka je dôležitý nielen z hľadiska poznania fyziky slnka, ako je to, prečo slnko svieti, čo je teda v jeho vnútri, aké má chemické zloženie, aká je jeho atmosféra, aké je veľké a tak ďalej. Ale slnko je vlastne plazmové teleso, to znamená štvrté skupenstvo hmoty a ak chceme poznať vlastnosti plazmy, tak potom najlepšie sa nám to dá študovať práve na povrchu slnka a tam teda máme ešte veľmi ďaleko čo doháňať, aby sme poznali teda všetko, čo sa na Slnku odohráva. Napríklad také erupcie. Ja sa troška predbehnem. Slnko každú sekundu teda vyžiari približne 10 na 33 ergov energie do celého teda svojho okolia. Ale z povrchu erupcie, ktorá je povedzme možno taká veľká niekedy, ako je naša Európa, sa v priebehu 20 minút vyžiari zhruba toľko energie, koľko z celého povrchu Slnka za jednu sekundu. Teraz vzniká otázka, na ktorú my dneska nevieme odpovedať, čo je vlastne erupcia na Slnku, ten mohutný výbuch, pri ktorom sa teda uvoľňuje obrovské množstvo hmoty z povrchu Slnka a takisto sa zosiluje celá oblasť elektromagnetického žiarenia a podobne. Takže toto je teda veľmi dôležité. Treba hneď ale povedať aj na úvod to, že Slnko, ako ho poznáme teda, je vlastne plynné teleso, zložené teda prevažne z vodíka, asi 70 až 74%, 23 až 24% hélia a ďalšie chemické prvky po atomové číslo asi 65 tvoria ďalšie 2%. Ako teda viete, Slnko je od nás vzdialené 150 miliónov kilometrov a jeho priemer teda je 1,4 milióna kilometrov, čo teda znamená, že pri danej hmotnosti, to je asi 2x10 na 30 kg, je znamená to, že v jadre Slnka teda je veľmi vysoká teplota a tá vysoká teplota nám vlastne potom zabezpečuje to, že tam dochádza k premene alebo k fúzii vodíka na helium a ako to vidíme neskôr na obrázku. Ak si všimnete, povedzme zasa tento obrázok, ako nám Slnko teda postupne rotuje, tak vidíme tu oblasti veľmi svetlé, to sú tzv. Aktívne oblasti a tieto vlastne aktívne oblasti nie sú nič iné ako množstvo siločiar magnetického pola, pretože Slnko ako také je vlastne veľmi silným magnetom. Či už ako v smere celkového magnetického pola, ako dipolu, to si tiež neskôr ukážeme, alebo teda jednotlivých aktívnych oblastí. A zároveň, ak sa dívame na tento obrázok znova, tak tu sa už dívame nie na slnečnú koronu v tej extrémne ultra, alebo na Slnko v extrémne ultrafialovej oblasti spektra, ale dívame sa na tzv. Chromosféru pri teplote asi 20 000 Kelvina,
A tu tie štruktúry sú zasa trošička iné, ako sme ich teda povedzme videli na samotnej slnečnej korone. Za chvíľku sa potom dostaneme do fotosféry, to je vlastne ten viditeľný povrch Slnka, ktorý oddeľuje neviditeľné vnútro Slnka od tých ďalších vonkajších častí, ktoré teda nazývame, ako je, že je to atmosféra nášho Slnka. Poďme teda na ďalší obrázok. Tu je len tak pre porovnanie ukázaná, ako by v porovnaní so Slnkom teda vyzerala naša Zem. To znamená, naša Zem by, ak by sme teda položili našu Zem na priemer rovníkový alebo akýkoľvek iný priemer Slnka, tak 109 našich takýchto zemekulí teda by sa zmestilo do jedného priemeru Slnka. Tu potom pre porovnanie je ukázaná veľkosť Slnka. V takom nejakom nepriamom pomere sú ukázané veľké planéty, ako je Jupiter, Saturn, Uran, Neptún a tuto niekde je naša Zem. Predtým ešte je Venúša a Merkúr ako taký najbližšia planéta pri Slnku vlastne v tom porovnaní so Slnkom takmer úplne nevychádza. Nad povrchom Slnka potom, a to si ešte takisto povieme, sa pozorujú protuberancie. To sú chladné, husté mraky vodíkovej plazmy, ktoré sa teda pozorujú v slnečnej korone. A to je tiež jedna zo záhad, že nie je nám celkom jasné, ako je možné, že tá chladná plazma z teplotou 10 000 Kelvina sa dokáže povedzme mesiac, dva mesiace udržať vo veľmi horúcej korone s tou teplotou okolo 1 až 5 miliónov Kelvina. Povedzme si ešte teda pár slov o našom Slnku ako takom. Ja som teda povedal, že Slnko je naša najbližšia hviezda. Samozrejme, my vieme z pozorovania, že na oblohe sa nachádza spústa teda hviezd. Ak by sme teda dali si tú námahu, tak povedzme, by sme ich napočítali 4 až 6 tisíc voľným okom. Samozrejme, nie z Brna, ale z nejakého tmavého miesta na zemskom povrchu. A ja by som doporučoval Saharu pre niekoho z vás, lebo tam, pokiaľ nefúka vietor, že nie je zvirený piesok vo vzduchu, tak tá obloha je tak fantasticky jasná, že ja som sám nechcel veriť vlastne tomuto, že za bezmesačnej noci od svetla Mliečnej dráhy bolo rozoznať proste jednotlivé siluety ľudí alebo stany, teda, ktoré tam na púšti skrátka boli. To je takmer neuveriteľné. Takže tam teda by sme asi tých hviezd najviacej videli. A ten priemet, alebo to naše Slnko, teda nie je osamotnená alebo izolovaná teda hviezda vo vesmíre, ale nachádza sa v určitom zoskupení hviezd, ktorá sa nazýva galaxia. A tá galaxia, teda tá, nie tá naša celkom, ale podobná, povedzme ako, že sú hviezdy Andromedy, alebo galaxia v Andromede, vyzerá takáto, že teda má to špirálovité skrátka ramena. Naše Slnko sa nenachádza v centre našej galaxie, nenachádza sa v centre našej galaxie, to znamená túto. Niekde tu, ale zhruba naše Slnko sa nachádza asi 30 000 svetelných rokov od okraja alebo od centra galaxie smerom na okraj. A potom my, keď sa z nášho pozorovacieho stanovišťa, teda zo stanovišťa slnečnej sústavy, dívame do centra galaxie, kde je veľmi vysoká koncentrácia hviezd, kde dokonca vieme, že sú masívne čierne diery, tak potom nám tento priemet centra galaxie sa nám javí ako spojitý rozliatý pás mlieka po oblohe, ktorému hovoríme mliečná dráha alebo mliečná cesta. Samozrejme, že jednotlivé hviezdy v Mliečnej dráhe alebo vo hviezdnej Mliečnej dráhe, v Mliečnej ceste rozoznal už Galileo Galilei, keď svoj ďalekohľad teda namieril na jednoduchý ďalekohľad, teda namieril na hviezdnu oblohu. Keď sme už, povedzme, v 17. 18. storočí poznali, že ako je Slnko ďaleko, ako je Slnko veľké, tak vznikla taká kardinálna otázka, ako je možné, že Slnko svieti? Ak by teda bolo Slnko z dreva, tak pri svojej energetickej vydatnosti už by muselo teda dávno zhorieť. Ak by bolo Slnko z uhlia, pri svojej energetickej vydatnosti by muselo takisto už dávno zhorieť. Ale to Slnko proste stále svietilo a už sa koncom 19. storočia aj vedelo, že ten vek Slnka sa odhaduje na niekoľko 100 miliónov rokov. Dneska už teda samozrejme, že vieme, že teda sa odhaduje ten vek Slnka na 4,6 miliardy rokov. A tak tá otázka, prečo Slnko svieti, vzbudzovala rešpekt a pozornosť všetkých vynikajúcich vedcov proste tohoto, tejto akože domy. Tie teórie, že prečo Slnko svieti, tak vznikali také extravagantné teórie. V dnešnej dobe môžeme povedať, že napríklad Slnko sa postupne zmenšuje a tým, keď sa zmenšuje, tak časť energie z tej gravitačnej potenciálnej sa uvoľňuje na svetelné žiarenie a Slnko svieti. Ovšem, keď to všetko prepočítali, tak sa ukázali, že nebolo by to jednoducho možné, že
to množstvo vyžarenej energie teda podstatne väčšie ako to zmenšovanie samotného Slnka. A pritom dnes napríklad vieme z teórie hviezdneho vývoja, že Slnko vlastne od toho svojho počiatku postupne zatiaľ pomaličky expanduje a ten svoj priemer o čosi zväčšilo asi o 30% voči tomu pôvodnému vzhľadu alebo tvaru, aký malo hneď po zrode termojadrových reakcií. Potom sa predpokladalo, že povedzme Slnko svieti preto, že na povrch Slnka dopadajú zbytky komet alebo asteroidov. To je povedzme takýto prípad, ako dopadla jedna z komet na Jupitera a zanechala tam teda po sebe stopy, tak niečo podobne sa teda predpokladalo, že môže byť pritom. Ukázalo sa vlastne, že celá hmotnosť komet v slnečnej sústave by nestačila na to, aby sa vytvorilo toľko energie, ktoré teda Slnko akože vyžaruje. A tak proste tie veci skúmali ďalej, alebo ďalej vymýšľali sa rôzne teórie a Chance Bethe v roku 1939 prišiel s nápadom alebo s hypotézou, že vlastne energia, ktorá sa uvoľňuje, alebo teda ktorú Slnko vysiela zo svojho povrchu, nepretože ide do svojho okolia, vlastne vzniká v jadre Slnka, to znamená tu, kde si, v jadre Slnka, kde každú sekundu by sa malo premeniť približne 650 miliónov tón vodíka na helium a postupne teda to žiarenie sa dostáva smerom z jadra Slnka cez vrstvu žiarivej rovnováhy, ďalej potom cez konvektívnu zónu ďalej do fotosféry a odtiaľ potom z fotosféry sa teda vyžiarí ďalej. Tak teória to bola veľmi pekná, ovšem vlastne trvalo ďalších možno 70 rokov. To je taká ukážka, že ako by to teda malo prebiehať, samotný priebeh tých termojadrových reakcií si ukážeme na ďalšom obrázku. Treba povedať, že tá teória Betheho o premene vodíka na helium, to znamená spaľovanie alebo premena ľahších prvkov na ťažšie prvky bola potvrdená osciláciou neutrina až v roku 2002. Samozrejme, že nie je to prvý prípad, keď nejaký dôkaz o tom, čo sa teda odohráva na Slnku, trval tak dlho, pretože podobný prípad bol napríklad s tým, keď sa neodhalila podstata tzv. Koronia, to znamená hypotetického prvku, ktorý teda sa vyslovil, že v slnečnej korone by teda mohol existovať po zatmení Slnka v roku 1869. Tak to je taká ukážka, ako by to teda malo vyzerať v samotnom jadre Slnka, teda keď tam veľkými rýchlosťami do seba narážajú jednotlivé protóny. Pri tej veľkej rýchlosti, pri veľkej teplote dokážu prekonať tú odpudivú silu a vlastne z jednotlivých protónov sa teda postupne cez 4 reakcie vytvorí jadro helia. Pritom teda uniká elektromagnetické žiarenie, to znamená fotón plus neutrino, ktoré teda má takú vlastnosť, tie neutrina, teda, že dokážu prenikať hmotou bez toho, aby sa s ňou zrážali. A vlastne registrácia neutrín, ktorá sa začala v roku 1965, nám dáva informácie o tom, čo sa deje priamo v jadre Slnka hneď a teraz. Pretože my, ak pozorujeme Slnko, teda povrch Slnka v tej viditeľnej oblasti spektra, alebo teda povedzme aj v rentgene, tak vlastne dostávame informácie o tom, čo sa deje na povrchu Slnka, alebo čo sa tam udialo pred 8 minútami a 15 sekundami. Lebo taký je čas, kým sa táto vzdialenosť 150 miliónov kilometrov dá preletieť tou rýchlosťou 300 tisíc kilometrov za sekundu. Dnes ale do toho jadra Slnka, alebo do podpovrchových vrstiev Slnka, dá sa teda pozerať, alebo teda dá sa tie vlastnosti teda toho vnútra Slnka zisťovať, teda hovorím, alebo cez tie registráciou neutrín, alebo pomocou tzv. Helioseizmológie, to znamená, že my dokážeme pozrieť pod povrch Slnka a teda zistiť, čo sa teda vlastne tam odohráva. Tak toto, hovorím, bola tá názorná ukážka, teda ako by to malo na tom slniečku teda vyzerať. Tu na ďalšom obrázku sa pozrieme teda, ako sa dnes skladajú jednotlivé štruktúry samotného jadra Slnka. Čiže Slnko rozdeľujeme ako na oblasť, ktorá teda je viditeľná. To je tá fotosféra, ktorú my vnímame ako veľmi jasné svetlo vo veľkosti futbalovej lopty na oblohe, na ktorú teda samozrejme nie je dobre sa pozrieť. A tu je vlastne už predstavené, alebo sú predstavené vnútorné časti Slnka, tak ako ich poznáme z pozorovaní helioseizmológie, to znamená zo štúdia zvukových vln, ktoré teda v jadre Slnka permanentne existujú na rôznych úrovniach a ktoré dokážu mapovať Slnko od jeho povrchu smerom dovnútra vlastne až do tzv. Tej oblasti jadra, čo teda predstavuje približne asi vzdialenosť 125 000 km od centra Slnka.
No a nad tým jadrom Slnka, kde prebiehajú termojadrové reakcie, nám vlastne sa nachádza oblasť žiarivej rovnováhy, kde to žiarenie sa prináša, alebo kde tá energia sa prináša žiarením až do oblasti, povedzme 200 000 km pod samotný povrch Slnka, kde teplota už je relatívne dosť nízka na to, aby sa to žiarenie alebo tá energia nemohla prenášať žiarením a pristupuje do úvahy efektívnejší prenos energie, tzv. Konvekcia. To znamená, v jadre Slnka je teplota asi tak radové od 15 do 20 miliónov Kelvina. Tam prebiehajú termojadrové reakcie v týchto oblastiach. Tu ďalej potom už nie, tu sa len tá energia prenáša žiarením. A tu už, keď tá teplota je tak povedzme radové okolo 5 miliónov Kelvinov, tak vlastne tá energia sa žiarením prenášať nedá a nastupuje konvekcia. To poznáte teda veľmi dobre, povedzme, keď sa nám nahrieva nejaký, ja neviem, plech a nad tým teda potom vidíte stúpať jednotlivé vzdušné tepelné prúdy alebo povedzme v horách, keď ste, že na tej strane, kde sa nahrieva vzduch zo Slnka, tak začína sa teplo a vo mraky začínajú teda stúpať smerom hore a podobne. No a potom vlastne sa odtiaľ to vyžiarí všetko smerom ďalej dopredu. Ak sme donedávna poznali vlastne také tri zložky vnútra Slnka, to znamená jeho jadro, oblasť žiarivej rovnováhy a tzv. Konvektívnu zónu, tak na základe tých seismologických meraní sa ukázalo, že vlastne tá oblasť, ktorá je medzi oblasťou žiarivej rovnováhy a samotnou konvekciou, je veľmi zložitá a komplikovaná, je hruba iba niekoľko desiatok tisíc kilometrov a nazýva sa proste akože styčná vrstva, alebo ja som ju preložil ako styčná vrstva, pretože nenašiel som ekvivalentnejší teda výraz pre ňu v slovenčine. A vlastne táto vrstva tak nejak nám oddialuje alebo oddeluje tie vlastnosti z konvektívnej zóny od oblasti žiarivej rovnováhy. Tam sa predpokladá, že dneska vzniká zárodok magnetických polí, ktoré potom na povrchu Slnka pozorujeme vo forme vzniku slnečných škvrn, erupcií, eruptívnych protuberancií a podobne. Mení sa aj chemické zloženie a vlastne tá konvektívna zóna ďalej nižšie potom nepokračuje. O tej teplote tam sa teda toho dosť málo vie, ale približne sa odhaduje, že by tak mohla byť radové nejakých tých okolo 5 miliónov kilometrov. No, dostávame sa na povrch Slnka. Ten povrch Slnka je totiž zaujímavý tým, že ak sa na neho pozrieme, povedzme, cez stredný ďalekohľad, tak zistíme, že povrch Slnka sa skladá zo svetlých a tmavých bodiek, alebo teda bodov, alebo plôch. To sú vlastne granuly a sú to vlastne výstupné prúdy toho teplého plazmatu z konvektívnej zóny na povrch Slnka. Odkiaľ, keď sa vyžiarí energia, tak ten plyn sa ochladí, sústne a začne teda postupne klesať smerom ďalej na dno konvektívnej zóny. A to potom sa nám javí ako tmavé miesta. V každú minútu teda máme na povrchu Slnka približne niekoľko miliónov jednotlivých granul a ten proces vlastne, ako tie granuly vznikajú, pretože ich životnosť je asi okolo 8 minút, vidíme na tomto mieste, teda na tomto obrázku. A ja to vždy hovorím tak, že povrch Slnka vyzerá ako také nejaká vriaca voda, alebo teda ako vriaca kaša, alebo teda hrakov, alebo nejakákoľvek ináč. Je to jednoducho skladka permanentne buble a tento pohyb vo fotosfére, ten vlastne nám spôsobuje to, že potom v slnečnej korone teda vznikajú rôzne razové vlny, ktoré pravdepodobne, alebo teda spolu s inými vlnami, s inými kmitmi, teda nám spôsobuje to, že tá korona je ohrievaná na tých 1 až 5 miliónov kelvinov. Čiže jeden dnešný taký kardinálny problém v oblasti slnečnej fyziky je to, aby sme poznali dokonalý mechanizmus ohrevu slnečnej koróny, pretože povrch Slnka má teplotu okolo 6000 kelvinov, kdežto tá korona je teplá približne tak radové od 1 do 5 miliónov kelvinov. A viete, že proste teplo sa vždy prináša z teplejšieho prostredia na chladnejšie a nikdy nie naopak. To znamená, mechanizmus ohrevu slnečnej koróny nám teraz zostáva dneska naďalej nezvestný. Keď hovorím, sú viaceré teórie, ktoré teda hovoria o tom, že za mechanizmus ohrevu slnečnej korony sa považujú rôzne oscilácie, ktoré teda vznikajú, či už v konvektívnej zóne, alebo potom na povrchu Slnka práve tým rôznym natriasaným a tak ďalej a tak ďalej. Ja som tu už uviedol, že Slnko je veľmi silným magnetom. To prvýkrát magnetické pole, alebo takto o tom, že Slnko je silným magnetom, sa vlastne odhadovalo už z tvaru slnečnej koróny. Totiž, ak sa pozoruje slnečná korona v čase minima slnečnej aktivity, tak tam vidíme krásne, že tie jednotlivé štruktúry, teda hlavne tzv. Polárne koronálne lúče, nám vlastne pripomínajú dipol.
Tak to tak platilo toto všetko do začiatku 20. storočia, ale práve v roku 1908 Hale, keď našiel americký astrofyzik, keď objavil magnetokrám na základe Zemanového rozštepu spektrálnych čiar, tak zistil, že slnečné skvrny sú vlastne silným zdrojom magnetického pola. Ja sa teraz rýchle, ja to poviem v starých jednotkách, že také silné magnetické pole na povrchu Slnka je približne asi 4000 gaussov, to je tuším 10^-4 tesla. Ak sa mýlim, tak ma opravte. A že celkové magnetické teda proste pole je približne asi len 1 gauss. Takže dneska to magnetické pole na povrchu Slnka teda meriame všade, to znamená nielen v slnečných škvrnách, kde to magnetické teda pole je veľmi silné, kde teda potom vytvára jednotlivé siločiary a vlastne celá slnečná korona, celá tá štruktúra slnečnej korony, ktorú ste teda videli na tých rôznych fotografiách Slnka, a ktorú ešte aj tu budeme prezentovať, dneska je vlastne tvorená, alebo je odrazom magnetických polí na povrchu Slnka, či už celkového magnetického pola Slnka, alebo potom jeho jednotlivých lokálnych častí, teda v tzv. Aktívnych oblastiach. A tuto sa proste ešte píše, že teda v tých silných alebo že v tých aktívnych oblastiach sú tie siločiary magnetického pola potom otvorené, v tých slabých miestach potom siločiary magnetického pola sú otvorené a vlastne so slnečným vetrom sú siločiary magnetického pola unášané až do oblasti našej Zeme. To znamená, že naša Zem sa nachádza aj skoro v magnetickom poli našho samotného Slnka. Čím tá oblasť tu je bielšia, tak tým tá teplota je potom samozrejme z hľadiska toho fyzikálneho teda podstatne vyššia, než v prípade tých tmavších častí. Ten mechanizmus vzniku slnečného pola je veľmi zaujímavý. Dlho sa teda predpokladalo, že vlastne magnetické pole vzniká tak, že Slnko má diferenciálnu rotáciu, a ono vlastne teda naozaj má, ja som to už na začiatku povedal, že zároveň sú tam teda výstupné prúdy, že je teda tam vysoká teplota, vznikajú tam elektrické toky a výsledkom potom celého toho je to, že sa teda začína vytvárať mechanizmom dynamo samotné magnetické pole. Ovšem, Slnko ako také malo by mať časť svojho magnetizmu ešte od vzniku samotnej, od vzniku teda od samotného svojho vzniku, to znamená, malo by mať magnetické pole z čias tvorby Slnka ako takého. Preto veľmi často hovoríme, že vlastne na povrch, alebo na Slnku teda, že máme dva magnetické polia, alebo dva systémy magnetických polí, tzv. Globálne magnetické pole, a to druhé, to je to celkové, kde je, povedzme, tvorená celková štruktúra koróny ako taká, a potom tie lokálne polia, ktoré sme teda videli. Na tomto obrázku si ukážeme, že ak sa teda zasa pozrieme na povrch Slnka, tak teda vidíme tam nielen granuláciu, ale z času na čas sa nám tam objavia veľmi tmavé miesta, ktoré teda sa systematicky pozorujú, povedzme od, neviem, roku 1609, od vynetenia prvého ďalekohľadu. I keď sa sporadicky teda pozorovali sem tam ďaleko skôr voľným okom. A slnečné škvrny vlastne teda naozaj dneska nie je nič iné ako silná koncentrácia magnetických polí, kde štandardná konvekcia je potlačená, to znamená, že tie konvektívne prúdy teda nemôžu vystúpiť na povrch Slnka. A preto je tu nižšia teplota voči fotosfére zhruba radové, tak nejak povedzme asi o 1000 kelvinov. Tu len tak pre vašu informáciu je znova ukázaná veľkosť našej Zeme. To znamená, že slnečné škvrny, ktoré tam majú rôzny tvar a rôzne miesta výskytu, rôznu životnosť, tak samozrejme, že sú aj také slnečné škvrny, ktoré teda môžeme vidieť voľným okom. A znova na tomto obrázku vidíme tú dynamiku, ako to všetko buble, ako sa to skrátka všetko v okolí slnečnej fotosféry, v okolí slnečnej škvrny vo fotosfére pohybuje. Samozrejme, že aj tu tá hmota tu vyteká smerom vonka, na niektorých teda potom zasa miesta vníka ďalej do slnečnej škvrny. To znamená, že Slnko alebo povrch Slnka je v permanentnom dynamickom pohybe, teda ktoré naše oko za normálnych podmienok teda vidieť nemôže. Preto aj tá názov tej mojej prednášky teda bol Dynamické Slnko, a preto tieto obrázky tu ukazujem, aby som tú dynamiku vám čo najviacej priblížil. Tu na tomto mieste to je vlastne len detail tejto slnečnej škvrny. Tu sú potom teda nejaké ďalšie slnečné škvrny, ktoré samozrejme pri tom veľkom, pri tom malom zväčšení teda nie sú tak viditeľné. Na ďalšom obrázku sa môžeme pozrieť, ako teda sa to tu všetko mení, respektíve ako my vidíme, alebo ako vnímame teda prekoc fotosféry do chromosféry. To znamená, toto tu je viditeľný povrch Slnka so slnečnými škvrnami, toto tu je chromosféra, to znamená, že tam sme v nejakej výške 10 000 km nad samotným slnečným povrchom. Totiž treba povedať, že chromosféra ako taká,
To je prvá vrstva nad slnečnou fotosférou, ktorá má hrúbku tak radové od 5 do 10 tisíc kilometrov. Za ňou potom nasleduje tzv. Prechodová oblasť, kde teplota už je 100 tisíc kelvinov. Na ňou potom začína samotná korona, ktorá má teplotu už až tých 1 milión, 1, teda až 5 miliónov kelvinov. Na tom ďalšom obrazočku si skúsime pozrieť, teda povieme si teraz tu niekoľko slov o slnečnej korone. Tak viete, že slnečná korona je najvrchnejšia časť atmosféry našho Slnka. A okolo histórie výskumu slnečnej teda koróny panujú teda veľmi zaujímavé historky, aby som vám teda dovolil si ako niektoré z nich uviesť. Tak zaprvé to, že slnečná korona vlastne do roku 1860 bola pokladaná za atmosféru nášho mesiaca, po prípade za akúsi Fata Morganu. A to, že je to atmosféru mesiaca, nepovedal nikdy iný ako slavný astronom Kepler pri zatmení, pri pozorovaní úplného zatmenia Slnka mesiacom v roku 1605. A keďže Kepler bol Keplerom aj v tej dobe, tak nikto si nedovolil teda povedať, že vlastne tá korona nie je niečím iným ako atmosférou mesiaca. Koncom, alebo v polovičke 19. storočia existovali rôzne náznaky o tom, že pravdepodobne to nebude tak, pretože ak mesiac zakrýval samotné slnko, tak on vlastne teda zakrýval aj koronu. To znamená, že tí ľudia už nevideli teda tú koronu ako celok, to znamená, že ona bola zakrytá, tým pádom nemohla byť atmosférou mesiaca, ale jednoducho Kepler bol Kepler, tak jeho záver teda pretrvával ďalej. No a keďže tých problémov teda už bolo strašne veľa, tá vedecká obec sa nevedela rozhodnúť, či korona je teda, či korona teda je atmosférou Slnka alebo atmosférou mesiaca, tak z poverenia jedného pápeža z pápežov, Angelo Secchi a Valentina Rue, pozorovali v roku 1860 koronu v Španielsku fotograficky. To teda bol prvý veľmi dôležitý moment pre výskum slnečnej koróny a zistilo sa porovnávaním teda dvoch obrázkov zo vzdialenosti od seba asi 400 km, že naozaj tá slnečná korona je, alebo teda je súčasťou Slnka a nie súčasťou Mesiaca. Ale treba proste povedať, že ten spor medzi vedcami, že k čomu to patrí, to slabé, namodralé svetlo, teda trval približne ešte ďalších 40 rokov a začiatkom 20. storočia, sa nakoniec takto naozaj povedalo alebo potvrdilo, že áno, korona je tou časťou, ktorá patrí k samotnému Slnku. Ten dôvod, no ešte taký potom ďalší háčik vo výskume slnečnej korony, teda bol povedzme tomu, že v roku 1869, opäť pri úplnom zatmení Slnka mesiacom, sa v spektre slnečnej korony pozorovala veľmi jasná emisná koronálna čiara, veľmi jasná spektrálna čiara. A keďže táto spektrálna čiara, pretože už chemická analýza prvkov na Zemi teda bola známa, tak sa vedelo o tom, že takýto prvok na Zemi neexistuje a pozvali tento prvok koronium, akože hypotetický prvok koronium, a bol to podobný prípad ako pre skúmanie teda helia, ktoré tiež najprv bolo objavené až na Slnku. A ten problém koronia ako hypotetického chemického prvku, ktorý tam mal v žiadnom prípade zastúpenie v Mendelejevovej tabuľke prvkov, trval až do roku 1940, keď Ben Edlen zistil, že vlastne táto spektrálna čiara je tvorená vysokoionizovanými prvkami železa, niknu, vapníka a tak ďalej a tak ďalej. Takže toľko zatiaľ k tej slnečnej korone. Teraz môžeme ísť, povedzme, hádam znova na samotné slnko. Teraz neviem, či bude klikať toto alebo toto. Áno, tak toto sa dívame tu na slniečko a na jeho povrch s veľmi slnečnou, veľmi teda veľkou, mohutnou slnečnou škvornou, ktorá teraz skrátka bola pozorovaná aj zo Zeme voľným okom. A tu treba uviesť, že tie slnečné škvrny ako také sú veľmi dôležitým faktorom o tzv. Slnečnej aktivite, o ktorej teda my si ešte potom povieme neskôr. Treba povedať, že tie slnečné škvrny sa nenachádzajú na ľubovoľnom mieste na svete, ale v určitých preferovaných dĺžkach a v preferovaných heliografických šírkach, ktoré teda postupne zo šírok 30 stupňov nad alebo pod rovníkom sa postupne približujú od minima slnečného cyklu, teda od maxima slnečného cyklu do minimu. A tá doba výskytu teda jedného cyklu slnečnej aktivity nám trvá v priemere 11 rokov. Samozrejme, že ona môže byť buď kratšia alebo dĺžka. Ak teda si chceme predstaviť, alebo čo teda vlastne ten slnečný cyklus, čiže ak hovoríme slnečný cyklus alebo cyklus slnečnej aktivity, tak to je teda vyjadrenie určitej charakteristiky, napríklad množstva alebo veľkosti slnečných škvrn od toho minima do maxima. Napríklad práve teraz zostupujeme do minima slnečnej aktivity medzi cyklom 23 a 24.
A vedú sa veľké napríklad predpovede o tom, alebo teda hádky o tom, že aký bude mohutný ten nasledujúci cyklus 24, pretože my vieme, že od tej slnečnej aktivity, ako sú erupcie, protuberancie a tak ďalej, závisia mnohé vlastnosti našej zemskej atmosféry, ionosféry, stavu slnečného vetra, čo všetko potom vplýva na družice, na umelé kozmické sondy a podobne. Takže my dneska pomocou takého rekonštruovaného radu teda vieme, že tá slnečná aktivita trvala povedzme až do roku 1750. Predtým sa teda pozorovalo tzv. Maunderovo minimum, to znamená, že na povrchu Slnka sa nepozorovali žiadne slnečné škvrny. Doteraz je problém toto vysvetliť, ako to teda vlastne s tým mechanizmom dynamo na Slnku existuje. Na ďalšom obrázku si teraz skúsime ukázať. My totiž ešte hovoríme, že cyklus slnečnej aktivity, ale on v podstate existuje tzv. Halleho cyklus alebo magnetický cyklus a on je znázornený túto, že ak teraz sa meria magnetické pole na povrchu Slnka v jednotlivých škvrnách, tak vždy na jednej pologuli na tzv. Vedúcej škvrne v danom cykle je napríklad kladná polarita, v tej zápornej potom časti je záporná polarita, kdežto na južnej pologuli je južná polarita a záporná polarita. V maxime cyklu slnečnej aktivity sa tieto polarity vymenia a celá tá kompletná výmena polarit nám trvá 22 rokov, preto hovoríme, že aj že magnetický cyklus slnečnej aktivity, túto hádam teda možno bude lepšie viditeľné, ako to beží, že zmena polarit z jedného, teda aby sa opakovala tá istá polarita na tej istej pologuli, nám vlastne trvá 22 rokov. A tak toto tu bola premena Slnka z viditeľnej oblasti žiarenia do rentgenovej. To bola družica Jokoch, toto je z družice Soho. Takže ten cyklus slnečnej aktivity, hovorím, je veľmi dôležitý práve pre výskum vzťahov Slnko-Zem. No, na ďalšom obrázku teda by sme si teda mohli ukázať teda vlastne taký zaujímavý fenomén, ktorý tiež má svoju veľmi zaujímavú históriu, a to je tzv. Ejekcia koronálnej hmoty. My totiž dneska vieme, že zo slnečnej korony teda permanentne nám uniká takto. Zo Slnka, zo slnečnej korony uniká hmota dvojakým spôsobom. Buď tzv. Slnečným vetrom, a vieme teda, že napríklad keby tá hmota do slnečnej korony nebola doplňovaná z povrchu Slnka, ako to sa teda ešte dneska nevie, tak v princípe za 40 minút tá korona by neexistovala, pretože všetká hmota by zo Slnka, teda zo slnečnej korony, utekla preč. Ale okrem toho existuje iný mechanizmus, tzv. Ejekcia koronálnej hmoty, ktorá predstavuje podobný mechanizmus ako si erupcie, teda s tým, že vlastne tam dochádza pri ejekcii koronálnej hmoty, teda dochádza vlastne k zničeniu sa nejakej tej magnetickej štruktúry. A povedzme, tá eruptívna protuberancia, alebo teda iná hmota z tej korony, skrátka odbehne preč. A ten fenomén, a možno to poviem potom pri ďalšom obrázku, ten fenomén ejekcie koronálnej hmoty je zase taký zaujímavý prípad, že on teda bol povedzme prvýkrát pozorovaný ešte v predminulom storočí. Samozrejme, že tá ejekcia koronálnej hmoty to je veľmi zložitá štruktúra. Že tá prvá ejekcia koronálnej hmoty teda bola pozorovaná ešte v roku 1860 alebo 70 pri zatmení Slnka. Ale keďže príslušný astronom si dovolil zakresliť taký útvar, ktorý teda mal podobu nejakého balóna v slnečnej korone, tak podľa proste iných fyzikov to nebolo možné. V korone by takéto niečo existovalo, tak podľa, že teda kreslil svoju fantáziu a nie samotnú slnečnú koronu, čo dneska teda vieme, že nie je pravda. Potvrdenie existencie ejekcii koronálnej hmoty teda bolo dokázané až v roku 1973. No na tomto obrázku len taká rýchla ukážka, ako vyzerajú teda protuberancie. Ja som teda spomenul, že protuberancie sú vlastne husté chladné mraky vodíkovej plazmy, ktorá teda sa pozoruje v horúcej slnečnej korone. Samozrejme, že musíme pozorovať protuberancie v tej spektrálnej čiare H alfa, pretože ináč sú veľmi slabo alebo vôbec neviditeľné. Tá dynamika tu teda opäť vidíte, že povedzme tá protuberancia teda nikdy nie je stabilná. Ona sa vyvíja, keď tá hmota sa pomaly prenáša buď z fotosféry do korony a naspäť dole do fotosféry, alebo jednoducho takto pendluje medzi sebou. Skrátka, dokáza tam vždy k nejakému pomalému alebo teda skrátka rýchlejšiemu pohybu alebo posunu. Čiže ani protuberancie ako také nie sú stabilné. No, my sme
dlho, povedzme, to bolo práve na tých fotografiách korony krásne viditeľné, čo tu pán profesor Druckmayer ukazuje, že ono zdanlivo sa nám zdá, ako keby tá korona tvorila iba veľmi veľké štruktúry. Ovšem, či máme kvalitnejší prístroj, ako napríklad teraz družicu Trace, tak dokážeme v slnečnej korone rozoznávať veľmi tenké útvary, ktoré naozaj už potom napodobňujú tie jednotlivé siločiary, ktoré teda v magnetických poliach sa pozorujú. A ja musím túto len potvrdiť vlastne to, čo povedal pán Zdeněk Pokorný, že tie fotografie, ktoré teraz tu vidíte, hlavne tá fotografia slnečnej korony z toho posledného zatmenia slnka je tak fantastická, že jej kvalita čo do štruktúry sa vyrovná družici Trace, ktorá teraz stojí niekoľko miliónov korun. Ja si dovolím ešte povedať inú takú hriešnú myšlienku, že vlastne tá biela korona, ak by sme ju teda porovnali s týmito slúčkami v rentgenovej oblasti spektra, tak teda dovolím si povedať, že je takmer úplne totožná. Akurát, že máme nevýhodu v tom, že tú slnečnú korunu my nemôžeme tak často pozorovať, ako pozoruje družica Trace jednotlivé oblasti slnečnej koruny. A tu teda vidíme krásne zasa rotáciu a to, čo všetko sa odohráva potom v slnečnej korone. Čiže ak hovoríme, že dynamické slnko, tak teda ono naozaj dynamické je v tej rôznej časovej škále od niekoľko tých milisekúnd v jadre slnka až po teda minimálne tých niekoľko dní, ktoré teda pozorujeme v aktívnych oblastiach. No na tomto obrázku by sme mohli pozorovať práve ten fantastický fenomén, ktorému teda hovoríme erupcia. Erupcia to je náhle zjasnenie, náhle vyvrhnutie veľkej časti hmoty a elektromagnetického žiarenia v celej oblasti spektra z veľmi malého objemu a je to vlastne svojím spôsobom anihilácia magnetických polí, ovšem ten samotný presný mechanizmus sa nepozná. Tuto je dôležité na tomto obrázku, ja ho ešte predsa len raz opakujem, si všimnúť, povedzme to, že napríklad teraz tu nemáte nejaké takmer zrno a tu teraz nás ako keby začalo snežiť. Za chvíľočku to uvidíme, tak najprv sa myslelo, že to sú také nejaké neznáme múchy alebo problémy, ktoré na tom CCD detektore na družiciach alebo na kozmické sonde SOHO vznikajú, ale nakoniec sa ukázalo, že sú to vlastne veľmi vysoko energetické toky jednotlivých častí hmoty a tým pádom môže, povedzme, potom toto ničiť aj prístroje na družiciach. No tu teraz bude nasledovať taká premena alebo dynamiky protuberancií rôznych typov, rôznych tvárov, ako teda viete, protuberancie môžeme pozorovať aj zo Zeme pomocou koronografov cez úzkopasmové filtre. Štruktúra teda tých protuberancií teda naozaj je fantastická. Myslím si, že doteraz neexistuje teória, ktorá by spoľahlivo vysvetľovala teda ich tvary. Čo je nakoniec celkom pochopiteľné, pretože máme dočinenia s úplne iným stavom hmoty a ako je to známe teraz zo zákonov jednostatickej rovnováhy a podobne. Tu teda je potom približené, povedzme to, slniečko v extrémne ultrafialovej oblasti spektra s rôznymi klasickými slučkami a podobne. No, ja by som možno postupne teda mal prekázať ďalej, lebo neviem, ako stojíme na tom s časom. Škoda má hodinky poblízko, už rozprávam skoro hodinku. Tak ešte môžem pokračovať ďalej. No, tuto je taká názorná ukážka, čo je to vlastne ten slnečný vietor. Že ten slnečný vietor je vlastne konštantný únik častíc rôzne takto rýchlosťami približne od 200 do 800 km za sekundu do celého teda proste do celej heliosféry. Samozrejme s tým, že ak táto vlna, alebo že táto časť zakýtava teda potom aj našu zemskú magnetosféru z jednej strany teda strátka stlača, to znamená, že naša magnetosféra je teda silne stlačená, teda ovplyvniteľná potom slnečným vietrom. A ak sú, povedzme, tie poruchy z povrchu slnka ďaleko silné, alebo veľké, hlavne povedzme po takých erupciách, po takých ejekciách koronálnej hmoty, tak potom tá magnetosféra našej Zeme je stlačená, dochádza k zmenám v radiovom žiarení, dochádza k zmenám, ktoré možno pociťujú aj bežní ľudia, ak sú teda senzitívni na zmeny v tlaku magnetickom poli a podobne. No a toto je práve vždy to spojené, hovorím, s nejakou tou aktivitou na povrchu Slnka a vlastne takýto prvý príklad názorný spojenia veľkej erupcie na povrchu Slnka a so zmenou magnetického pola na povrchu Zeme bol zaregistrovaný 1. septembra v roku 1859, keď 3 dní potom, ako na povrchu Slnka bolo pozorovaná silná erupcia, tak sa prejavila veľmi silná zmena magnetického pola v našej Zemi. No a odtedy samozrejme, že ten výskum teda pokračuje teda podstatne ďalej. No my vieme, že vlastne
so zmenou alebo toku magnetického pola a časti slnečného vetra v oblasti našej Zeme potom súvisí aj zmena toku kozmického žiarenia, ale opačnou fázou, to znamená, že ak je Slnko v maxime slnečnej aktivity, tak potom to kozmické žiarenie má teda najmenší prítok do zemskej atmosféry a pretože je odkladané magnetickými polami Zeme v prípade, že je to v minime slnečnej aktivity, tak to kozmické žiarenie teda má zas akože najväčší prítok alebo tých častíc do zemskej atmosféry. Na posledné štúdia napríklad ukázali to, že so množstvom dopadu kozmického žiarenia súvisí aj tvorba mrakov v zemskej atmosfére, to znamená s tvorbou mrakov v zemskej atmosfére, potom teda povedzme súvisia zrážky a tak ďalej, aj keď teraz do tohoto povedzme všetkého vplývajú teda aj ľudia. No tu bolo niekoľko ukážok teda, kde vlastne vznikajú ejekcie koronálnej hmoty. Tu myslím, že znova si ukážem jednu nádhernú fotografiu ejekcie koronálnej teda hmoty, ktorá dokáže teda vyniesť alebo vymiesti veľké, čo je? Takže ak by sme teda takto si dokázali zrýchlenie pozorovať slnečnú koronu, tak potom takto by sme nejak videli, ako to tam vlastne prebieha. No na ďalšom obrázku teda skúsime sa povedať, neviem, čo je teda presne tu. Tu je teda niekoľko zasa záverov ešte. Myslím, že tento obrázok je veľmi pekný. A tu teraz si všímajte predovšetkým tú fantastickú štruktúru, ktorá sa potom vytvorí tu na tej pravej časti v jednotlivom tam prípade ejekcie koronálnej hmoty. Treba povedať, že tá kozmická sonda SOHO nám umožňuje teda vlastne pozorovať nielen takéto štruktúry v slnečnej korone, ale napríklad my z pozorovania na SOHO vieme, že na Slnko takisto samozrejme, že dopadajú komety tzv. Krojcovej skupiny. To znamená, že keď kometa, ktorá ma teda prelietáva veľmi blízko okolo Slnka, prichádza k Slnku, tak ona v dôsledku vysokej teploty už od toho Slnka neodíde, ale jednoducho sa v tej slnečnej korone rozptýli. Áno, tu je ten prípad, teda, ako je tá naša zemská magnetosféra ovplyvňovaná, teda povedzme, tou nárazovou teda vlnou, ktorá prichádza ku nám zo Slnka. To znamená, že naša magnetosféra je teda permanentne deformovaná, teda nikde nie je sfericko-symetrická, ale vždy deformovaná. To znamená, tu je taký chvost našej magnetosféry. A ja tento obrázok teda pustím predsa ešte len raz, pretože to je ako teda to, čo vzniká na Slnku, teda tu niekde niečo vybuchne. Dúfam, že ako nie nejaké bomby vo vlaku, ale na Slnku. Tu sa šíri tá nárazová vlna smerom do oblasti našej Zeme. A teraz, keďže tie častice zo Slnka nemôžu priamo vstupovať na zemský povrch kdekoľvek, tak oni teda povedzme vstupujú iba túto cez tzv. Kašpe alebo špice. Tu sa potom pozorujú polárne žiary, ktoré všem vznikajú, ale tak, že ten zvýšená koncentrácia častíc prichádza z toho protichvosta do oblasti našej Zeme a to sa teda potom tu vytvára ako elektrický tok a vzniká samotná polárna žiara. Ja musím tu pochváliť profesora Druckmillera, nie preto, že tu sedí, ale má také fantastické snímky z Brna, z polárnej žiary, že až škoda je to, že nemôžem to tu na tomto CD-čku ukázať, pretože som to tu nedokázal komponovať. Takmer som nikdy nechcel veriť, že sa môže polárna žiara teda pozorovať aj v Brne. A toto je, myslím, jedna bude z ukážok, ak to teda nám tu pôjde, alebo nie. Ono to veľmi teda chodí. Nechce to teda, aby mala byť erupcia. Tá erupcia, samozrejme, keď sa pozoruje v rentgene, tak teda má fantastické zjasnenie, že keby sme mali rentgenové oči, tak tento bod, ktorý tu vidíme, ten je povedzme tisíckrát jasnejší. To znamená, že keby sme mali rentgenové oči, tak vlastne od erupcie ako také by sme teda až mohli dokonca zoslepnúť, alebo teda oslepnúť. Takže nechce na to slnečko teda dívame z ktorejkoľvek strany, tak vždycky teda vidíme, áno, to je taký dovezme teda prípad, ako dochádza k vzniku polárnej žiary, že ten oval polárnych žiar teda sa pozoruje buď okolo severného alebo okolo južného polu, jeho tvar sa mení v závislosti práve od stavu ionosféry a stav ionosféry sa teda mení od toho, ako sa mení aktivita na povrchu Slnka. Dneska sú také dva veľké medzinárodné programy pre výskum vplyvu slnečnej aktivity na našu Zem, alebo teda vôbec na heliosféru. Je to tzv. Proste život s hviezdou alebo space weather. Ono, viete, my dneska o tom dosť málo vieme, teda my, pretože napríklad my nesme vlastníkmi umelých družíc Zeme, my nesme vlastníkmi kozmických sond. My napríklad takéto rôzne programy, ako teda družice
běhají po vesmíre. My takéto informácie nemáme, ale povedzme tie veľké štáty, ako aj Rusko, Spojené štáty, teda hlavne Spojené štáty a ďalšie, ktoré to všetko zabezpečujú, rôzne spojenia, tak teda vedia veľmi dobre, čo všetko môže Slnko na takýchto družiciach spôsobiť. To znamená, že spôsobuje poruchy na družiciach, tým pádom to kaza k poškodeniu prenosov dát, môže prichádzať k poškodeniu zdravia kozmonautov. To je takýto názorný prípad, teda ako vyzerá ten oval polárnych žiar nad severným a nad južným polom. Je zaujímavé, že povedzme tie polárne žiary sa pozorujú nie iba na našej Zemi, ale napríklad sa pozorali polárne žiare na Jupiteri a na Saturni a tak ďalej. Tu je práve polárne žiary teda na planete Jupiter. To tu krásne vidíte, kto sedí bližšie vpredu, možno, že by tam vzadu. A tuto zase povedzme polárne žiary, ktoré to sa dá pozorovali na samotnom Saturne. Takže polárne žiary teda nie je žiadny fenomén. Ja možno, že som ešte teda zabudol uvieť, že na samotnom povrchu Slnka my dneska pozorujeme tzv. Slnkotrasenia. To znamená, že po silných erupciách, ak nejaká časť hmoty vyvrhnutá zo samotnej erupcie, alebo teda povedzme z korony, teda beží dole na samotný povrch Slnka, tam sa zráža s hustejšou zložkou hmoty vo fotosfére, v chromosfére, tak spôsobuje teda doslova na Slnku slnkotrasenie, ktoré teda dokážeme registrovať pomocou kozmickej sondy SOHO. Takže ja si myslím, že už pomaličky teda budem končiť. Možno tu teda ešte raz ukážem v takom zrýchlenom zábere, ako z toho Slnka planie niečo do oblasti našej Zeme, teda ako potom ten chvost sa mení a ako na tom pravom obrázku nám tuto potom teda vznikajú jednotlivé polárne žiare. Samozrejme, že čím je tých polárnych, alebo čím je nižšia slnečná aktivita, tak tých polárnych žiar je menej, čím je tá aktivita slnečná vyššia, tých polárnych žiar je teda potom podstatne viacej. A historický význam, alebo teda výskum polárnych žiar nám ukazuje na stav alebo možnosť, ako skúmať slnečnú aktivitu smerom ďalej dozadu. My vieme, že tá slnečná aktivita to nie je iba nový fenomén, to znamená, že od toho roku, ja neviem, 1750, takže slnečná aktivita teda existovala predtým a práve dôkazom toho, že ona bola, je výskyt množstva polárnych žiar, alebo povedzme letokruhy kromov, dneska teda letokruhy stromov, alebo povedzme pomerzme uhlíkovej metódy, alebo pomocou pomeru kyslíkov 18, alebo dneska sú to rôzne slučeniny v ľadovcových nánosoch v Antarktide a podobne. A vieme teda, že tá slnečná aktivita pravdepodobne trvala po niekoľko desiatok až stovák miliónov rokov smerom dozadu. A tu je len taká rýchla ukážka, teda, čo všetko spôsobujú ejekcie a protuerupcie v zemskej magnetosfére. To znamená, poruchy na družiciach môžu spôsobiť poruchy na lietadlách pri navigáciách, problémy s telekomunikáciami, ničia samotné prístroje na družiciach. Je niekoľko priamo dôkazov, že po silnej erupcii boli zničené družice, povedzme, v hodnote niekoľko desiatok alebo stovák miliónov dolárov. Že napríklad po silných erupciách dochádza k výpadkom energetických sústav na Zemi, ako sa dostalo v roku 1989 na východe Spojených štátov a podobne. Takže vlastne ten výskum Slnka, ak teda sa robí, tak sa robí nie iba tak samoučelne, ako by som to skrátka nazval, ale jednak sa robí proste preto, aby sme naozaj tú fyziku Slnka čo najlepšie poznali, aby sme poznali čo najlepšie jeho vplyvy na činnosť a nádej u nás na Zemi a aby sme lepšie mohli poznať zákonitosti magnetohydrodynamiky a samozrejme teda, aby sme potom povedzme lepšie poznali v porovnaní s vývojami iných hviezd, ako sa bude naše slnečko teda vyvíjať smerom ďalej do budúcnosti. Takže ja by som asi možno týmto obrázkom aj skončil. Zatiaľ vám teda ďakujem veľmi pekne za pozornosť a teda pokiaľ by ste mali chuť a čas, tak